Polinka, ty si vždy bola taká milá, dobrá žena. Veď ty dobre vieš, že žena patrí do kuchyne a nie do biznisu. Mirka, môžem dať jednu poriadnu facku tvojmu mužovi? Zlato, nevidíš, že máme pracovnú poradu? A tieto tvoje hlúpe reči nám vôbec nepomáhajú? Ja odpadnem, tak ženy majú pracovnú poradu a mňa vyhazujú preč? Zlatko, choď naložiť, prosím ťa, do pračky, aby doprala, kým tu skončíme. Ja mám robiť ženskú robotu? A vy čo, vy tu zatiaľ budete pofajčovať cigári a popíjať fajnový koňak? Nič nenaloží. Ha, to ty si ich nahovorila, poznám ťa. Ty si nahovorila tieto úbohé ženy na takej sprostosti a zničila si všetky nič moje... Nič som ti nezničila. A padaj odtiaľ to, kým mám dobrú náladu. Padaj, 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 padaj odtiaľ tu. To čo mám znamenať, keď ja som tu pán domu? Ale jasné, to ste vy, ženy. Podaj žene prst a zoberie ti celú výplatu. Tak to na nich treba. Ešte, že si prišla. Ten ma už tak vytáčal. Mala som takú chuť mu jednu pripasať. Prebač, Mirka, prebač. Neospravedlňuj sa. Čo vám poviem, ženy, u nás je to isté. Ešte, že je Sergej v nemocnici. Troch by som nezvládla. Ty, nalej nám niečo. No, a čo zase povedali ty tvoji tulpasi? Vraj mi kúpia nové topánky. Keď necháme tie ženské sprostosti. Dúfam, že si nesúhlasila. Ženy, pripíme si na nás, na tri silné, sebavedomé ženské. Ešte budú prosiť, aby sme im dali robotu. Tak. Myslíš, že nám to vyjde? Jasné. Tí traja hlupáci budú každý hlasovať za svoj nápad, ale my tri budeme držať spolu. Čin. Ja som asi istá, že sa kvôli tomu určite aj pohádajú. Počkajte, kočky. Bežne by to tak urobili. Ale teraz čo, ak sa spoja? Nám napriek? A čo, ak náhodou bude remiza? Ty máš pravdu, Poli. Musíme niekoho získať na svoju stranu. Ha? Ale koho? Čo tá Kryša? Kryša, jasná. Áno, väčšinu zapustím. Sme úžasné. Hlavičky. Žeda, tu Emil. Máme veľký problém. Musíme sa stretnúť. Okamžite volaj Jergušovi.